klub, ktorý bude stávať na vlastných odchovancoch. Chceme byť silný regionálny klub, chceme pracovať s miestnymi chlapcami a s chlapcami z regiónu. Tá motivácia najväčšia je v tom, že práve keď sa pozrieme dozadu a vidíme tých chlapcov, ktorí dneska vo veku 6-7 rokov tu behajú a hrajú futbal, tak je to strašný záväzok pre mňa osobne a pre celé vedenie klubu na to, aby sme ten klub budovali ďalej, aby sme pokračovali v tej práci, aby jedného dňa sme dospeli k slušnému klubu, ktorý bude založený na profesionalite, ktorý bude založený na nejakom rodinnom princípe, ktorý bude silný regionálny partner. V tomto veku takéto podujatia majú v prvom rade cieľ zaujať, pritiahnuť tú mládež, aby začala športovať a začala sa aktívne a cieľene venovať športovej činnosti, aby vedeli futbalovo rásť a dosiahnuť nejaký pekný úspech v budúcnosti pre mesto, pre klub a možno aj pre Slovensko. Tak od 7 rokov som takisto profesionálne športoval, som športoval teda, aj keď to zo začiatku nebol futbal, ale v podstate už keď tie deti od tých 7 rokov sa naučia nejak pravidelne stávať, pravidelne trénovať, majú nejaký ten režim, tak si myslím, že to je základ pre to, aby niečo potom v športe dosiahli. Cieľom je, aby najmladší hráči na základnej škole sa venovali futbalu, absolvovali prvé základnú abecedu futbalovú a jednoducho, aby sme plynule a podľa koncepcie klubu ich dostali až do družstva dospelých. U mňa to stále platí, jednoducho tieto deti sú najčistejšie, hrajú to z lásky, hrajú to s plným zápalom, neklamú a pre nich je dôležité, že si zabehajú a tie strelené góly, to je nejaká nadstavba. Takže mňa ozaj teší plné nasadenie a plné ihrisko emócií, lebo oni sa tešia, keď vyhrávajú, tešia sa z toho, keď dávajú góly. A naopak, niekedy sú aj slzy, keď zápas nezvládnu, respektíve im nevyjde nejaká strela. Spúšťa sa, myslím si, že veľký projekt futbalovej triedy v 5. ročníku základnej školy. Po Veľkej noci v tom týždni bude predstavený celej verejnosti prostredníctvom klubovej stránky a facebookovej stránky nášho klubu a cez iné rôzne printové a aj televízne médiá. Bude to propagované v rámci celého okresu a možno, že aj mimo okresu Poprad. To znamená, jednoducho treba sledovať našu stránku, facebookovú stránku. Všetko sa dozvedia, nechcem nič predbiehať.